Przeciskazem, všetko umiem, všetko vydrhnem, podlahu si očistím, všetko bude skvelé. Všetko bude skvelé. Lois! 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 Mami! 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 Mám! Mám! Čo je? Ja som chorý. Jak chorý? Môj synček! Môj jediný synček mi tu umrel! Mariko! Dobrý, pán doktor, prosím, dojdete rýchlo. Rýchlo, môj jediný synček mi tu opadol. Prosím, rýchlo, dojdete. Dobrý deň, čo sa mi stalo? Proste mi tu spalo a proste... Zmesti sa. Čo ty myslíš, aby si? Ja sa zmestím. To je silo. Môj deťček. To je na autobu. Trocha rýchlejšie to treba. Čo? Rýchlejšie tú scénu. Čo rýchlejšie? Veď tu ste úplne pomalí, trocha viac života do toho umierania. Nebolo to dobre? Bolo to dobre. Pome ešte raz a odznova, rýchlejšie. Rýchlejšie. Končím, uzatváram film, dovidenia.